Vyhľadaj si rozšírenie vo svojom internetovom prehliadači, ktoré ťa automaticky upozorní na super zľavy v e-shopoch. Získaj peniaze z nákupov naspäť aj ty. Stačí sa zaregistrovať. Je to zadarmo. Takže ahojte, moje meno je Lenka. Vítajte na Vidadu kanáli a ja idem hádať fóbie ľudí. Ahoj. Čauko. Čau. Strach z toho, že mi dojdu peniaze. Strach zo smrti, strach zo starých blízkych, straty blízkych. Pracuješ? Pracujem. Ja som si pomohla. Minus jedna otázka. Poprosím ďalšiu. Ty máš ale také veci, že strach, no. Čo ja viem. Bojíš sa viacej, že sa niečo stane tebe alebo tvojim blízkym? Že z čoho si viacej taký, že fuh. Tak asi by som sa viacej bál, keby sa niečo stalo mojim blízkym. Uh-huh. Takže asi, ale... Dobre, takže už si nechám tretiu otázku v zálohe a... Ty sa bojíš, že stratíš blízkych. Peniaze? Tomu ver. Pekla. Prečo sa bojíš, že ti ujdu? Teda, dojdu. No, lebo som mal jeden taký bližší trapas. Išiel som si, proste mal som jedlo a išiel som zaplatiť. Nemal som hotovosť, mal som kartu. A karta mi nezobrala, vieš. A teraz ten pocit, ty kokos, vysvetlí mu ti, že máš tam prachy a nejde ti, vieš. A ten pocit, že čo teraz, mám utekať, ty kokos, alebo zavolať niekomu, že kamo, že príde mi to vyrovnať, alebo čo. Ešte som si pozrel internet banking, ty vole. Pozrel som tam, mám tam prachy. To by bolo horšie. Vieš, mám tam prachy, ukáď typkoj, pozri sa. Môj účet, moja karta. Ahoj, Nina. Čau. Ja som Lenka. Čau, ja som Nina. Čauko. Strach z neúspechu. Strach z medveďov. Strach zo žralokov. Keby si sama v lese a zrazu počuješ bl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 
bojím. Fakt? No jasné. Keď plávaš v mori, aha, a v hlbokom mori, uh-huh, tak sa bojíš, že niečo pod tebou pláva? Uh-huh. Keď sa ti niečo náhodou nepodarí, uh-huh, tak si taká, že nevadí, alebo že to som pozerala. Som sklamaná. Uh-huh. Ty sa podľa mňa bojíš neúspechu. Uh-huh. Do pekla! Je to tých žralokov. Fakt? Uh-huh. Bojíš sa? A ja sa bojím. Hej, lebo akože vedia, keď pozerám aj niekedy nejaký film alebo čo a je tam žralok, tak ja si vždy zakriem oči. Fakt? Ja sa na to nemôžem pozerať, lebo on úplne takto otvorí tie ústa. Že... Čauko. Ahoj Karolinka. Ahoj. Strach s pavúkom, strach zo zubárov, strach s plazou. Bojíš sa? To je ako žiaľ. Tak ako tebe, ne? No. Ukáž, čo sa osmiť? Chodíš často k zubárovi? Ne. Teraz taká podotázka k tomu, lebo sa bojíš? To taky. Mm-hmm. Ale spíš ako ty bolesti, než vyloženie to, ale tak to si vidí ako na stejno, že? Keď doma uvidíš náhodou nejaké zvieratko, napríklad v tomto prípade pavúk, mm-hmm, tak ho zabiješ sama, alebo vypustíš, alebo zavoláš niekoho, že nech ti s tým pomôže. Spíš väčšinou to sa postará niekto iný, abych ako no, si... Pekla. Úplne. Oni sú naučení už dobre odpovedať. Keď si niekde na lúke a bojíš sa, vieš, že vysoká tráva, že bojíš sa, že tam náhodou niekoho stretneš? Ja do takových trafračí nechodím pro istotu, pretože mám ako strach spíš, ale... Oni sa všetko ako... boja, ja to neviem. Dobre, takže teraz úplne typos bingo, je to zubár. Ne. To pekla! A čo je to? S touto pavouci, ale akože mňa sa složitý, ja mám tak strach vlastne ale úplne zeko... Ale že si nabuchaná, že ich zapneš. Ne, ja úplne ako pavouky nesnaším. Ja teda mám strach ako i ze zubařů, i z plazů, je fakt. Ja som to brávala. Ale pavouci sú úplne nejvíc, no. Ja třeba když vidím ako pavouka, ktorý je velikosti jak mravenec, tak ja ti odletím 2 metry a prebiehnu celý barák a třeba ako som schopná zůstat na zahradě, stát tam 2 hodiny, dokud ten pavouk jako... prostě není, jo. Takže... Čau. Ahoj. Strach z nočných motylov, strach z myší, strach z vtákov. Uh-huh. Jakých vtákov? Jakých? Neviem. Takže to sa nebude. Asi všeobecne. Strach z nočných motylov, strach z myší. Denných sa nebojíš? Normálnych babočka, pavolka. Nie? Mala si niekedy myš doma? Uh-huh. Takže nemala si možno sa jej bať. Dobre, tak tým rozmýšľa. Takže bude to nočný motýľ. Áno. Vnusné nočné motýle. Lebo sú chlupaté, ne? Ježiš, neznášam. My sme mali teraz v office a tiež to nebolo najlepšie. To mi je nevravne. Ahoj. Čau. A
Ahoj. Hello. Ivanka. Takže strach z mizu, strach z otvorených okien, strach zo zrkadel. Otvorite okno, prosím vás. No, dýchať sa tu nedá. Keby som u teba doma, u teba spím a dám zrkadlo oproti posteli, zaspíš? Asi, hej, keď zhasneš svetlo v pohode. Keď doma potrebuješ vyvetrať, bojíš sa? Ešte ja mám také blbé okna, lebo v Anglicku bývam a tam sa to iba na vetračku dá otvoriť. Tak sa celkom bojím, lebo si to nemôžem otvoriť do korán. Že nevyvetrám ani. Ja si myslím, že to bude ten hmyz, ale prosím si nápovedu. Ryby, raky, chrobáky. Aha, vidíš to, keď poviem, možno sa zlakne. Lebo je to ten hmyz. Už si ma vystrašila. Dobre, že uf. Nenavidím napríklad stanovačky kvôli tomu. Á, je to hmyz. Je to hmyz. No, to aj tak vzniklo, že sme stanovali a som už sa tak chystala, že idem spinkať a som na boku ležala a z vrchu zo stanu mi nejaký chrobák proste do ucha padol. A on nie, že by tak, že išiel preč, on sa tak zarýval hlbšie a išiel hlbšie. To bolo asi nejak jedna hodina ráno, to sme boli na festivale a išli sme za zdravotníkmi, nevedeli mi ho vybrať, lebo stále išiel hlbšie a hlbšie proste úplne. Ešte som to tak cítila, jak on tak išiel. Tak to išiel? Hej, tak išiel. A no, odtedy, keď stanujem, tak spím so štuplami v ušiach. Ahoj. Ahoj. Dominika. Strach z klimatizácie, strach z výškou, strach s tmy. Výškou? To som povedala? Tak ešte raz. Strach z klimatizácie, strach z výšok, strach s tmy. A ja sa bojím tmy. Aj ty? Dobre, to nebolo moc dobre. To je otázka? Čo? Chceš využiť túto otázku? Nie. Dobre. Keď je teplo, asi niekde, tak radšej sa varíš, ako by si mala zapnúť klimu? Ja sa pýtam moc priamo, že? Tak, no. Tak, akože nerada sa varím, hej. Mm-hmm. Ale tak, že zapnem si, no. Tak akože ja si nezapnem, doma nemám, ale tak som rada za klimatizáciu. Zvládla by si skok z padáku? Nie. Mm-hmm. Keď ideš večer sama po ulici, večer, tak obzeraš si za seba? Či tam náhodou niekto nie je? Tak bolo to, kde idem. Keď idem v meste, tak je to jasné, že je niekto za mnou. Ale, ale čo ja viem, tak po lese nechodím sama večer, takže asi by som sa obzrela, keby tak nechodím niekde. Ja si myslím, že je to strach z výšok. Strach s tmy. Strach z klimatu. Dobre, neuhádla som. Je to strach z výšok? Čo je to? Strach z, no nie z klimatizácie, ale strach celkovo z ventilácií, z vetračiek. A, z, takto a to čoho sa bojíš? No, to je taká otázka, že neviem, čo sa bojím. Ja sa bojím celkovo toho, ako môj otec robil taký experiment. Že doniesol takú tú vetrašku, čo býva na toalete, čo sa tak točí. Taká tá malá ventilácia. Okay. Rozobral to a vytiahol z toho len vrtul. A on, že tohto sa bojíš? A ja, že nie. Tak sa začal pomaly skladať. A bola tam už tam riečka, že tohto sa bojíš? Nie. A on to poskladal celé. A keď to zapol, tak toho som sa už proste bála. Ahoj, Lucík. Strach zo sovy. Strach z vojny. Ja som sa zlakla. Strach z vojny a strach z vypadania všetkých zubov. Jak to prežívaš? Čo? Ten strach? Intenzívne. Aha. Ale to je, že sa ti poťa dlanie, alebo či... No? Nie, iba takú... Že takú... ti tak dáš kľakáš? To mi ne... No, no. Nie? Mm-mm. Kde? Aha, toto je super otázka. To som mala využívať stále. Kde si prišla na tento tvoj strach? Ja vlastne ani neviem. Len tak, je mi to nesympatické proste. Aha. Nič stále, hej. Ja neviem, ja si asi prosím nápovedu. Harry Potter. Aha, je to sova. A prečo sa nezlakla? Lebo mne nevadí, keď húkajú. A čo robia? Niektoré, Hedviga napríklad, mi nevadí, že tá je pekná. Mhm. Ale sú typy sov, ktoré sú proste vyslovene škaredé. Uh-huh. A nedokážem sa na ne pozrieť, milá mi kamoška ukázala, že pozri, aká pekná sova, mňa skoro vystrelo. Lebo niektoré majú také tie obrovské nechutné oči a oni keď ešte otočia ten krk úplne dozadu, to je jak z hororu proste. Sova je jednome hororové zviera pre mňa. Tak neviem si vybrať, ale bojím sa tmy. Neviem, lebo je to také, že nevidím, čo sa deje v tej tme. A hlavne sa bojím asi straty blízkych.
A to je asi taký hlavný stres, strach. Takže ja vás prosím, aby ste všetci napísali váš strach do komentáru. Dajte like, dajte follow, zvonček na tento super kanál. A čaute.